Bol raz jeden starý strom, ktorý rástol na samom okraji veľkého zeleného údolia. Ľudia v dedine mu hovorili Závoj, lebo jeho koruna bola taká rozľahlá a hustá, že cez ňu vždy padal jemný tieň ako závoj, ktorý chránil zem pod ním. Jeho konáre sa tiahli vysoko do oblohy a zdalo sa, že sotva končia, listy šumeli ako tisícky drobných prsteňov, ktoré si navzájom poťukávali príbehy vetrom. Kmeň mal vrásky, ktoré vyzerali ako mapy dávnych ciest a rokov a korene mu hlbili zem hlboko tak, že ľudia hovorievali, že cíti každú kapku dažďa aj tajomstvo schované v kameni. V tej dedine žili ľudia, ktorí poznali Závoj už od dávnych čias. Starí rodičia rozprávali deťom, že strom je starý ako prastaré piesne zeme a že v jeho vnútri driemu malé iskričky, čo počúvajú ľudské srdcia. Niektorí tomu verili, iní sa len usmiali, no všetci si priali, aby maláčik v údolí vyrastal v pokoji pod jeho tieňom. Jedným z tých detí bol aj malý chlapec menom Matúš. Matúš bol zvedavý, mal oči plné iskier a srdce, ktoré sa roztápalo nad každou maličkosťou. Každé ráno behal po mniejšom kopci, sledoval vtáčiky, zbieral lesné bobule a spieval s vetrom. Najradšej mal Závoj. Keď bol smutný, išiel k stromu a oprel sa o jeho kmeň. Keď bol šťastný, ľahol si do trávy pod konármi a pozeral sa, ako sa listy hrajú so svetlom. Raz, pred príchodom jarného dažďa, Matúš sedel pod stromom a hľadel na oblohu. V diaľke sa zdalo, že oblaky sa pomaly zhlukujú a pripravujú veľké umývanie oblohy, tie typické jarné búrky, čo zmyjú prach dlhého zimného obdobia. Matúš sa cítil trochu osamelý, jeho najlepší kamarát sa presťahoval do mesta a dedina sa zdala byť tichšia. Kto by mi pomohol, keby som sa bál, pomyslel si Matúš. Závoj šumel a ako vždy mu odpovedal svojim tichým, starým hlasom, ktorý bolo ťažké spočiatku rozoznať od vetra. Matúš si zvyčajne len predstavoval, že strom mu rozpráva príbehy, ale tentoraz to bolo iné. Z kmeňa, medzi vrázkami, sa ozvalo slabé, sotva počuteľné zaklepanie, ako by niekto jemne ťukal prstami zvnútra. Matúš natiahol ruku a položil dlaň na chladnú, drsnú kôru. Dobrý deň, povedal nesmelo, vieš mi pomôcť? A strom odpovedal. Nie tak, že by začal hovoriť ľudským hlasom, ale jeho vetvy sa trochu zatriasli, ako keby sa svalili a rozhýbali, a zo stredu kmeňa sa vynorilo malé prasknutie. Z praskliny vystúpil jemný záblesk svetla, malá žiarivá iskrička, ktorá vypadala ako malé hviezdičky plávajúce vo vnútri dreva. Postupne sa iskrička vynorila viac a viac, až z nej vznikla tvár, nežná, priateľská, s očami trblietajúcimi sa ako kvapky rózí. Bola to bytosť stromu, malý lesný duch, ktorý strašil zvedavých, no zbožňoval dobrých ľudí. Volám sa Lístko, zašepkal nový hlas, mäkký, teplý a plný starodávnej nežnosti. A vidím, že si smutný, Matúš. Matúš skoro padol do trávy od prekvapenia, ale v jeho očiach sa zračilo aj nadšenie. Ako to vieš? Závoj cíti tvoje kroky, povedal Lístko. Je to jeho spôsob, ako upozorniť tú, čo je v ňom, mňa. Som tu už veľa rokov a smejeme sa vždy, keď k nám niekto príde s dobrým srdcom. Matúš si s Lístkom povedal veľa. Podelil sa so svojimi starosťami, o tom, že sa cíti trocha zabudnutý, že staré bábky v obchode sa mu zdajú menej zaujímavé než predtým, že sa mu zdá, že priatelia odchádzajú. Lístko ho počúval, jemne kýval hlavou a občas mu ukázal malú vlku svetla ako uistenie. Môžem ti pomôcť, spýtal sa nakoniec. Ako, spýtal sa Matúš. Nie som zázračný v tom zmysle, aby som menil srdcia ľudí, povedal Lístko. Ale viem dať dar, ktorý pomáha ľuďom nájsť to, čo už majú, odvahu, radosť, priateľstvo. Keď budeš pripravený, môžem ti ukázať, ako strom daruje tem, čo chýba vnútri. Matúš prikývol. Chcel vedieť všetko, čo by mu pomohlo cítiť sa menej osamelo. Lístko vysvetlil, že strom má moc prebudiť malé príbehové kúsky, zázraky, ktoré sa ukrývajú vo výhľadoch za každým rohom, ak sa k ním pristupuje s úprimným srdcom. Sľúbe mi jedno, povedal Lístko vážne. Nikdy nepoužiješ túto moc na škodu.
Len na pomoc, na radosť, na liečenie. Matúš sľúbil. Netrvalo dlho a Lístko ho požiadal, aby zavrel oči. Závoj sa nad nimi zatriasol vetrom, listy začali šepkať a Matúš sa ponoril do hlbokého pokojného pocitu, aký nikdy predtým nezažil. Vnútornou silou stromu sa v ňom rozpálilo teplo, cítil, ako sa mu srdce mení, nie že by sa úplne zmenilo, skôr sa mu otvoril jeden malý otvorok, kde mohlo vstúpiť svetlo. Lístko vložil do toho otvoru jemnú iskričku, dar odvahy. Keď príde strach, šepkal Lístko, predstav si tú iskričku. Nechá ťa cítiť odvahu, i keď sa ti trasú kolená. Nezabudni na ňu a pomôže ti prejaviť sa. Matúš pocítil, ako mu do hrude vstúpila malá iskrička, bolo to teplé a bezpečné a okamžite sa mu v hlave vynorili obrazy, smiech nových kamarátov, dobrodružstvá, ktoré ešte iba budú. Vďaka tomu mal pocit, že už nie je sám, že má s čím vykročiť do sveta. Od toho dňa sa Matúš začal chovať inak. Nebol to zázrak, ktorý by mu všetko vyriešil bez práce, bol to dar, ktorý mu dodal odvahu, aby spravil prvý krok k ľuďom znova. So slzami v očiach sa prižmúril a poďakoval. Lístko sa usmial a vrátil sa späť do kmeňa. Nezabudni, že strom dáva aj iným, zašepkal. Len sa ho opýtaj a pomôž druhým, keď môžeš. A tak sa Matúš vrátil do dediny s novou silou a pomalými krokmi začal opäť hovoriť s ľuďmi. Nemohol zmeniť svet za jednu noc, ale každý malý rozhovor, každý úsmev, každé pozdravenie bolo semienkom, ktoré rozkvitlo. Postupne sa k nemu vracali starí známi a objavovali s ním nové hry. Matúš začal spievať piesne, ktoré vymyslel, a ľudia sa smiali tak, že sa dedina naplnila výnimočnou radosťou. No dar stromu nebol len pre Matúša. Správa o závoji sa začala šíriť. Prišli k nemu ľudia, ktorí hľadali pomoc, staré ženy, ktoré sa cítili opustené, dievčatá s roztrhaným srdcom, dedinskí pastieri, čo stratili svoju ovcu. Lístko, tichý duch stromu, pomáhal každému, kto sa pristavil s dobrým úmyslom. Tiež sa však začali objavovať ľudia, ktorí sa snažili moc využiť inak, ktorí chceli len bohatstvo alebo moc. Raz sa v dedine zjavil muž v lesklom kabáte, ktorý mal oči ako sklo a reči ako klinec. Volal sa Tomás a tvrdil, že pozná spôsob, ako získať bohatstvo zo stromu. Ten strom má sily, ktoré môžu zmeniť všetko v tvojom živote, hovoril ľuďom. Stačí ho presadiť na naše pole a zasaďuť ho pri dedine. Potom budeme mať bohatstvo pri dverách, jeho hlas sa leskol prísľubom a ľudia začali počúvať s chamtivosťou. Matúš a starí dedinskí ľudia však vedeli lepšie než veriť cudzincovi so sladkými sľubmi. Závoj patril tomu miestu, rástol tam stovky rokov a k jeho koreňom boli viazané príbehy dediny, nie kúsky bohatstva. Lístko, ktoré cítilo zlú vôľu, varovalo, keď ho premiestnite, oddelíte ho od pamäti zeme. Ostane bez sily a my stratíme to, čo je pravda, našu schopnosť cítiť.